žena 35 rokov odpadla v práci, pociťovala bolesti v podbrúšku, dala si nejaké lieky, ale v práci sa to zhoršilo. Nedala som sa vyšetriť, alebo ja mám hrozný strach z tohto. Viete, aký rozdiel medzi mnou a vami? Že ja som lekár a vy ste plankton. Vypadnite! Von som povedal, Greta, vypadnite! Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.